Za ako dlho sa dostanem na B1, B2 v nemeckom jazyku? Túto otázku dostávam veľmi často od mojich žiakov, študentov na online lekciách nemčiny a toto je moja odpoveď. Všetko záleží len od teba. Máš lekciu len jedenkrát do týždňa a potom každý deň sa učíš, pozeráš filmy, opakuješ si slovíčka, rozprávaš aspoň trošku, aspoň 10-15 minút, alebo máš len lekciu jedenkrát do týždňa a potom už sa do nemčiny vôbec nepozrieš ani ju nemáš možnosť počúvať, rozprávať, používať. Toto všetko hrá veľmi dôležitú rolu, ako rýchlo sa dostaneš na požadovanú úroveň. Vy si síce môžete nemeckú gramatiku prejsť celú za mesiac, dva, ale či ju budete vedieť používať aktívne alebo pasívne rozumieť, to už chce čas. Náš mozog to potrebuje všetko nasať, spracovať, niekoľkokrát použiť, aby to tam aj ostalo. Navnímať si ten jazyk. Vedieť, že toto sa nepovie v nemčine tak ako v slovenčine alebo v češtine, ale vyjadria to inak. Že aj čas hrá veľmi veľkú rolu. Čiže nečakajte zázračné výsledky, že za mesiac prejdete 2 úrovne. A netlačte na seba, to je podľa mňa to najhoršie. Skúste to brať ako hru, ako formu zábavy, tešte sa z malých úspechov, malých pokrokov. A ono to príde, verte mi, ale záleží to len od vás. Deutsch mit Susanna. Tschüss.